Po Achabovej smrti odpadol Moab od Izraela. Ochodziáš padol cez mreže, ktoré mal na hornej izbe v Samárii a ochorel. Preto poslal poslov a povedal im, choďte, dopytujte sa Belzebuba, Boha a Kronu, či sa z tejto choroby uzdravím. Ale pánov aniel hovoril Tezbanovi Eliášovi, staň, choď v ústretí poslom samarijského kráľa a povedz im, v Izraeli nie je Boha, že sa idete dopytovať Boha a Kronu Belzebuba. Preto toto hovorí pán, z lôžka, na ktoré si ľahol, nevstaneš, ale naisto zomrieš. S tým Eliáš odišiel. Keď sa posli vrátili, spýtal sa ich, čo je, že ste sa vrátili? Odpovedali mu, aký si muž nám prišiel v ústretí a povedal nám, choďte, vráťte sa ku kráľovi, ktorý vás poslal a povedzte mu, toto hovorí pán, v Izraeli nie je Boha, že posielaš dopytovať sa Boha a Kronu Belzebuba, preto z lôžka, na ktoré si ľahol, nevstaneš, ale naisto zomrieš. Spýtal sa ich, ako vyzeral človek, ktorý vám prišiel v ústretí a povedal vám toto. Odpovedali mu, muž v srstenom plášti a cez bedra opásaný koženým opaskom. On povedal, to je Tezban Eliáš. I poslal k nemu 50-tníka s jeho 50 mužmi. On prišiel k nemu, keď práve sedel na temene vrchu a povedal mu, muž Boží, kráľ rozkazuje, poď dolu. Eliáš však odpovedal 50-tníkovi, ak som ja Boží muž, nech zostúpi z neba oheň a nech strávi teba i tvojich 50. V tom zostúpil z neba oheň a strávil jeho i jeho 50. Opäť k nemu poslal iného 50-tníka a tiež jeho 50. On išiel a povedal mu, muž Boží, tak to hovorí kráľ, poď rýchlo dolu. Eliáš im odpovedal, ak som ja Boží muž, nech zostúpi z neba oheň a nech strávi teba i tvojich 50. V tom zostúpil Boží oheň z neba a strávil jeho i jeho 50. Ale opäť poslal tretieho 50-tníka jeho 50. Tretí 50-tník išiel a keď došiel, padol na kolena pred Eliášom a pokorne ho prosil. Muž Boží, nechže má môj život a život tvojich 50 sluhov nejakú cenu v tvojich očiach. Veď zostúpil z neba oheň a strávil prvších dvoch 50-tníkov aj s ich 50. Ale teraz nech má môj život v tvojich očiach nejakú cenu. Vtedy hovoril pánov aniel Eliášovi, zostúp s ním dolu, neboj sa ho. I vstal a zostúpil s ním ku kráľovi a vravel mu. Toto hovorí pán, pretože si poslal poslov dopytovať sa Boha a Kronu Belzebuba, ako by v Izraeli nebolo Boha, ktorého by si sa mohol pýtať, preto z lôžka, na ktoré si ľahol, nezídeš, ale naisto zomrieš. A naozaj zomrel podľa Božieho výroku, ktorý povedal Eliáš. Namiesto neho sa stal kráľom jeho brat Joram v druhom roku judského kráľa Jorama, Jozafatovho syna, lebo Ochoziáš nemal syna. Ostatok Ochoziášových dejín a čo urobil je napísané v knihe letopočtov izraelských kráľov.